Dobrý deň. Dovolte, aby som vás všetkých privítal na dnešnom 12. plánovanom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Osobitne vítam poslanecký aktív všetkých hostí. Na úvod budem mať takú milú povinnosť, ani nepovinnosť, ale to, čo sme sa rozhodli. Máme 90 rokov miestneho odboru Matice slovenskej. Za tých 90 rokov to je organizácia, ktorá pôsobila v meste naozaj asi najdlhšie a má tú históriu, preto som sa rozhodol podľa našich regulí ako oceniť miestny odbor Matice slovenskej za tú 90-ročnú prácu cenou primátora mesta. Teda by som odovzdal slovo ako pani moderátorke Gabike, nech sa páči. Kto si Slovák z duše, z rodu, teraz sa hlás ku národu. Hore za česť, slobodu slovenského národu. Vážený pán primátor, vážení poslanci mestského zastupiteľstva, vážení hostia. V roku 1863 za veľkého úsilia predstaviteľov slovenského národného hnutia a duchovnej podpory slovenského ľudu bola založená Matica slovenská. Jej snahou bolo združovať slovenských kultúrnych, osvetových, vedeckých pracovníkov, podporovať rozvoj slovenskej literatúry a umenia, organizovať osvetovú činnosť, starať sa o rozvoj vzdelania slovenského ľudu a dvíhať jeho národné sebavedomie. I bez podpory štátnych inštitúcií si získala autoritu a dostala sa do povedomia i ostatných slovanských národov. V roku 1875 však bola zrušená. Po vzniku prvej Československej republiky opäť začala svoju činnosť a zároveň začali vznikať miestne odbory i v iných mestách. Tak vznikol miestny odbor Matice slovenskej aj v Dubnici nad Váhom ako jeden z najstarších na Slovensku. V tomto roku si miestny odbor Matice slovenskej v Dubnici nad Váhom pripomína 90. výročie zo svojho založenia. Na základe tejto skutočnosti sa uskutoční dňa 25. septembra 2015 o 16. hodine slávnostné valné zhromaždenie miestneho odboru Matice slovenskej a vernisáž výstavy Matičiarov. Pri príležitosti tohto výročia udeľuje primátor mesta Dubnice nad Váhom cenu primátora mesta miestnemu odboru Matice slovenskej v Dubnici nad Váhom. Prosím pána primátora, aby pristúpil k oceneniu. Prosím predsedkyňu miestneho odboru Matice slovenskej inžinierku Janu Rybárovu, aby prevzala ocenenie. Poprosím ju najskôr o podpis do pamätnej knihy mesta. Ďakujem pánovi primátorovi za odovzdanie ocenenia a poprosím pani Rybárovu o niekoľko slov. Dovolte mi, pán primátor, aby som vám z celého srdca poďakovala v mene Matice za toto ocenenie, ktoré si ozaj vážime a budeme si ho naďalej vážiť a budeme sa snažiť, aby nás to povzbudzovalo stále a stále do ďalšej práce. Ďakujem ešte raz zo srdca.
Ja by som tiež dodal pár slov, ja som tiež členom Matice a hlavne by nemali takých členov, čo neplatia príspevky. A hlavne by ste si pamätali, že keď niekto dal, pán viceprimátor bol kritizovaný, že nezaplatí, on dal 10 eur pred tým, to má preplatené na 1,5 roka. Ale aby ste vedeli, aj Matica je kopu okolo nej reči, nadácia Matice Slovenskej, to nie je nadácia tejto ustanovizne, to si pán Markuš urobil súkromnú s týmto menom a tam zmizol ten príspevky ľudí, čo je veľká hanba, ale bol to taký veľký podvod. A chcem to povedať aj preto, lebo som jeden z znovu zakladajúcich členov Matice Slovenskej. A ako tí predošli, ktorí boli, tak tam boli naozaj v tom 1863. až kým sa zavrela 75. rôzne mená, napríklad 112. bol Franz Josef Cisár. Hej, aj ten príspev, takže niekedy nevieme tú históriu, ako to vznikalo. A je tam kopu veci, ktoré boli národní dejatelia, ale tak bolo postavenie Matice v tom Rakúsko-Uhorsku, že vtedy aj ten cisár prispel na to, hoci potom to neskôr zrušil. Bol to hlavne dôsledok Rakúsko-Uhorského vyrovnania a nápor maďarizácie. A keď si zoberieme Matica, nie je dôležité aj na Slovensku, máme Maticu srbskú, máme všade možné slovanských národov a my sme ju dostali pod tlakom médií na takú stranu, že pomaly sú to všetci podvodníci a tak ďalej. Ale myslím si aj dneska, keď sa stierajú rozdiely medzi národmi, keď nás učia tú americkú politiku, že sme všetci pomaly jedno a každý, aby sa hambil, keď prišiel, tak je masa ľahšie ovládateľná, tak si myslím, že má svoje vážne miesto. Takže želám hlavne miestnemu odboru veľa úspechov a tú stovku, aby nás väčšina z nás mohla osláviť spolu. Ďakujem. Ďakujem pánovi primátorovi. Aj. Uznesenie číslo 215 z roku 2015. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom berie na vedomie správu organizácia školského roku 2015-2016 na školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Dubnica nad Váhom. Kto je za predložený návrh? Teraz funkciu tohto všeobecne záväzného nariadenia plnilo VZN číslo 2/2010. Nové VZN, ktoré vám návrh je predložený, upresňuje jednak legislatívny rámec, zohľadňuje zmeny v zriadovacích listinách škôl, prijímateľov, stanovuje termín predkladania žiadosti o dotáciu u neštátnych zriadovateľov tak, aby štatistické informácie zo zahájenia školského roku malo mesto k dispozícii pri rozpracovaní mestského rozpočtu na nový kalendárny rok. A v prílohe, ktorá je súčasťou tohto VZN, sa mení tabulke číslo 2, a respektíve zavádza sa v tabulke číslo 2 dotácia pre materskú školu, ktorá je súčasťou základnej školy s materskou školou Dominika Sália v Dubnici nad Váhom. Predmetné VZN bolo prejednané na komisii školstva, na finančnej komisii a v rámci termínu prebiehajúceho tohto konania nedostal predkladateľ žiadne iné pripomienky. Ďakujem, takže VZK je len zmena ako názvu školy v súlade s registrom a v princípe sú tam nie žiadne ďalšie úpravy. Takže dávam slovo predsedovi školského
komisie, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Takže Komisia školstva, kultúry a športu odporúča mestskému zastupiteľstvu vziať na vedomie návrh VZN číslo 8/2015 za určenie výšky dotácie s následovnými zmenami. V prílohe číslo 1, tabulka 2, pod poradovým číslom 7, materská škola, zmena sumy na 1580 eur. Poradové číslo 8, zariadenie školského stravovania pri základnej školy, základnej škole 110 eur aj 88 centov. Poradové číslo 9, školský klub detí ako súčasť základnej školy 432 eur. Poradové číslo 10, centrum voľného času 183 eur aj 60 centov. Za túto zmenu hlasovalo 6 členov zúčastnených na komisii, za boli 4, proti 0 a zdržali sa 2. Ďakujem predsedovi komisie. Tam boli nejaké šumy na komisii ohľadne platnosti a tak, aby bolo jasné, že nikto nad tým nešpekuluje, ale keď sa dal ten dátum 25. to je skôr len napovedanie, keď to je budúcnosť, aby dávali tie výkazy včas, ale nadradený je vždy zákon, dobre. Takže ja som si len to prechádzal za písmená diskusiu na jednotlivých komisiách. Na ostatné by malo byť ako úplne bežná prax. Nech sa páči, pán predseda, ešte raz. Ďakujem, pán primátor. Pod bodom B je tam potom konkrétne to, k čomu ste sa vyjadrovali. Teraz je to v článku 5, odstavec 2. Komisie školstva, kultúry a športu. Informáciu z komisie školskej, áno. Tam bol záver aj tak taký, že 4 za, 2 sa zdržali, takže nevidím vôbec dôvod o návrhu komisie rokovania. No my prekladáme návrh, ak dneska dá niekto poslanecký návrh, tak môže ho dať, nech sa páči, dám o ňom hlasovať dosť. Takže zbytočne niečo hovoríme, čo bol na komisii, tam sa narozpráva koľko vecí, ale by sa dovolilo, ak to dáva svoje dnešné úva. Áno, nech sa páči, pán poslanec, ktorý tu už. Ja by som, pán poslanec, nechcel sa reagovať. Nemáte pravdu. Vlastne podielové dania na tieto deti, na tento účel, mesto dostáva podľa počtu detí v tom veku, nie podľa toho, či sú cirkevných alebo iných zariadeniach. Takže to vôbec nejde o nejaké nadrámec peňazí, to je podľa počtu detí, ktoré takúto službu od mesta očakávajú. Takže to len tak vysvetlím. Tak myslím si, že aj to nie je pravda, lebo podielové dania sa vypočítajú ten veľký vzorec z týchto počtov, ale je dané, že neštátne školy, to neznamená, že cirkevné, ale aj súkromné, majú 88%. My musia mať minimálne 80% normatívu, ktorý mesto prijalo pre vlastné školy. To je celkom dobre pravda. Ale neviem, na čo to začínate, lebo dôvodne bolo to dostávať iný, ktorý dá návrh. Na posledný zrajec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážené kolegyne, kolegovia, pán primátor, vážení občania, ospravedlňujem sa, keď som tu nebol, ak budem hovoriť o tom, čo ste sa už bavili, ale nejde nám o zviditeľne, pán kolega. Ide nám o tie deti, ide nám o tých rodičov a mne osobne ide o základnú spravodlivosť, že tí rodičia platia rovnaké dane, platia 100% daní a je možnosť im dať 100% toho príspevku. Tam je písané minimálne 88%, to je pravda. Ale nikde nie je napísané, že sa nemôže dať do 100%. Oni majú byť diskriminovaní, pretože sú na cirkevnej škole. Ja len z toho vychádzam, že mám tu aj prehľad, aké sú príjmy dotácií pre cirkevnú školu, aké sú výdavky, aký tam je rozdiel. Sú mínuse. Tam už bola disproporcia, ktorú sme nespôsobili tu na meste, samozpráve, ale táto disproporcia tu bola. Dobre, tak tiež nemôžeme bylo dali brať. Veď nehrajte sa tu, lebo naozaj sa dostaneme do takého niečoho, že urobíme takú show pre ľudí a pre televíziu, že nestojí za to. Nemá to logiku, dobre? Prijali sme takýto návrh, ten návrh je objektívny, schválený so zákonmi a tento váš pokus je myslím, dobre, treba povedali ste a končím a ideme ďalej. Nech sa páči, pán poslanec, ešte raz. Ja som chcel
len chcel vyjadriť k opore, čo sa týka financovania. Kde na to siať? O financovaní sme nehovorili, ja som povedal, že tu ide o princíp, áno. Financuje naše školy z normatív 88, ale všetkým ostatným štátom zariadením. My to plníme, dokonca sme dali, tak ste bude niečo počúvali aj o nejaké percento viac ako 88, ale to bola otázka zaokrúhľovania, dali sme, nedali sme sa s tým, ani sme to nikdy nezpovedali. Takže o financiách to nie je, ale keď sa bavíme o nejakom malom balíčku pri našom veľkom mestskom rozpočte, tak môžeme sa vzdať aj prípadne poslaneckých odmien a zafinancovať. Takže to je smiešné, na čo sa hráme peniaze. Principiálne je to takto z zákona, sme dali sme ten návrh, ktorý je súhľadný so zákonom a celé roky sme to takto robili a teraz ste sa zobudili, že treba dať viac a argumentujte deti. Deti v tom nie sú. Áno, je to otázka len modernizácie školy. A to je tých 12%, lebo my sme v 2005 roku ako samospráva zdedili školstvo, do ktorého sa 40 rokov neinvestovalo. Tak jednoduché, myslím si, že naozaj už by nebolo teda debata. Má niekto nejakú podstatnú okrem týchto hrátok, pripomienku? A poslanec Rajecký, sa páči. Ďakujem za slovo. Keďže som tu nebol, tak neviem, či dával niekto pozmeňujúci návrh. Ak nie, tak ja dávam pozmeňujúci návrh, aby tá cirkevná škola s materskou školou bola financovaná tiež 100%. Ďakujem. Dobre, takže keby aj návrh ste to chceli odsúhlasiť, to nepodpíšem, ale to je v rozpore so zákonom, ale nech sa páči, dávam hlasovať procedurálnom návrhu pána poslanca Rejca, že má byť financovaná aj cirkevná škola na 100%. Tak to formulovalo, dobre. Presne si môžem to. Tak na 100%, čo nám povedal, nech sa páči, dávam hlasovať, to je za predloženie návrhu. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovanie? Uznesenie číslo 216 roku 2015 Mestské zastupiteľstvo Dubnice nad Váhom sa odnáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 8 roku 2015 o určení výšky dotácie na prevádzku Hanzlína žiaka základnej umeleckej školy dieťa materskej školy a školských zariadení so sídlom na území mesta Dubnice nad Váhom. Kto je za predložený návrh? Kto je proti? Zdržal sa niekto? Všetci 15 sú za, proti nikto, zdržal sa niekto. Ďakujem. Pôjdeme na ďalší bod pod tlačou číslo 3, výročná správa mesta na rok 2014. Nech bude predkladať pán prednostanský úrad, pán sa páči. Poprosil by som tak stýčnejšie, dobrozno si sa postali o ten výročná správa, materiál, ktorý vykáza z toho, čo sme odsúhlasili, čiže práve, čo ten úzadný je všetko, takže je to skôr propagačný materiál, ktorý by sme mali sa vtedy nejak uchváliť a dať to iným subjektom. Nech sa páči. Ďakujem, vážený pán primátor a poslanec mestského zastupiteľstva, ctená verejnosť. Výročná správa ako kontrolu záverečného plánu mesta Dubnice nad Váhom za rok 2014 bola spracovaná podľa všetkých regulí na Mestskom úrade Dubnice nad Váhom. Je pomerne obsiahla, má 84 strán, z čoho 60 strán sa venuje tomu najpodstatnejšiemu a to je ekonomické, ale domnievam, že sa jedná v tomto ohľade.